No, tak tento rok sa to veľmi nepohlo, pretože z tohto roka, ako som spomínal, ja už od 16. apríla som bol aký trošku horší na tom zdravotne, ale vrátim sa k tomu, že čo s tým a ako ďalej. Samozrejme, že my sme to vyriešili a ja som sa snažil, aby teda tá bezpečnosť zákonom tam bola dodržená pre tých peších. Ale zároveň teda som inicioval ešte v minulom roku, alebo minulom sa mi zdá, rokovanie so zástupcami aj samosprávneho kraja, kde nás silou mocou presvedčali ako mňa, mesto Žarnovica, že oni taký chodník žiaden nevlastnia vo svojom majetku a bla bla bla, že chodníky sú záležitosťou mesta. Ja sa tomu nebránim. Ale vyhláška hovorí jasne, že pokiaľ chodník je súčasťou cestného telesa, to znamená, že mostného telesa a tak ďalej, tak jednoducho je to v ich správe. Ale to, že oni ani nevedia, čo majú mať v správe, ani nevedia, ako to vyzerá, lebo oni prišli na rokovanie s projektovou dokumentáciou alebo teda s projektami z roku 1942. A oni keby fyzicky sa išli pozrieť na to miesto, ja som bol tak rozčúlený. A potom sa čudujete, keď sa stretnete s takýmito, nechcem použiť špatné slovo, odborníkmi. áno, odborníkmi, takže vás potom vystrie v kancelárii, ako mi sa zostalo v apríli. Ale oni stále presvedčali na projektovej dokumentácii, že toto oni vlastnia a čo ja vlastne od nich chcem, lebo oni tam majú len dva malé mosty postavené niekedy v roku 42. A ja len pre Boha živého, poďte sa tam pozrieť a zistíte, že tam nie sú dva mosty, že je tam celý jeden oporný múr, žiadne s ničím ani s odvodnením, tak ako to máte v projektovej dokumentácii, lebo to boli klasické dva také mostky, ako neviem kde, ako v roku 42, teda fakt. A oni ma presne. A potom mi povie niekto tam z nich, ja už si to nepamätám, kto na tom sedí, a to už som sa vrcholne naštval, mi povedal, že no dobre, tak teda keď ináč nedáte, tak my to odstraníme, lebo to je nejaká čierna stavba. A ja hovorím, a tí ľudia kadiaľ budú chodiť? No to je váš problém. Hovorím, nie, to bude váš problém, pretože dám na vás trestné oznámenie za verejné ohrozenie tých chodcov, ktorí tam budú musieť chodiť po ceste. Lebo doteraz vždy tak chodili, akurát vy to máte v bordeli v evidencii. Naposledy som interpeloval nové vedenie samosprávneho kraja. No a som sa také smiešnej odpovedi dočkal, že veď som teda bol prítomný na nejakom jednaní, kedy som sa tak rozčilil a nechcel som používať tie hlúpe a vulgárne slova. Tak, že teda som tam bol prítomný a predsa bolo tam úplne jasne záver z toho, že teda oni vlastnia len tie dva mosty, ktoré tam sú, kedysi čo bol ten dopravníkový prísun drevnej hmoty kedysi, tak to sú tie dva mostné objekty. Až už niekto dneska vie identifikovať, ja neviem, pretože to sú dva súvislé oporné múry z jednej aj z druhej strany skresaného kameňa, no ale asi to ešte nepostrehli od roku 42 na regionálnej správe cez akciovej spoločnosti. Ale to sa aj nečudujem, keď momentálne tam je také vedenie, aké je, že takýmto spôsobom sa k tomu stavajú, že im je úplne jedno, či tam dojde k nejakému ubliženiu na zdraví, alebo či dochádza skutočne k verejnému ohrozeniu. Takže ja ešte zareagujem na tú odpoveď pána predsedu na moju interpeláciu zo zastupiteľstva, ktoré bolo, ešte sa mi vidí v auguste, keď som ho interpeloval. A som zvedavý, pretože skutočne mne už tam nič iné nezostane, ako podať trestné oznámenie, aj v tomto prípade možno na konkrétnu osobu, pretože ani za mak námahy si nikto nedal, ani z nového vedenia, aby sa tam prišli pozrieť. A to, čo im hovorím, že tam už nie sú dva mostné objekty. Tam sú dve súvislé telesá cestné, ktoré sú z kresaného kameňa z jednej a z druhej strany, ktoré priamo prepájajú tie pôvodné dve mostné telesá, ktoré mi tam ukazovali, no, s takými násypmi zeme a priepustil, no ja som sa úplne musel smiať, ak mne keď to ukázali, že toto my vlastníme, tak som im povedal, tak mi to poďte ukázať. A zistíte, že vlastníte úplne niečo iné. Že tie mostky,
Oni aj úrovňou museli byť oveľa nižšie pôvodne tie postavené mosty, pretože toto je úplne niečo iné, čo tam existuje, včetne tohto chodníka, ktorý je priamo zakotvený a zaústený do telesa, stavebného telesa skresaného kamenia z jednej a z druhej strany. Ale ako zrejme asi sú tam pre srandu králikov na samosprávnom kraji, a asi aj títo ľudia sú im pre srandu králikov, no ale tak pokiaľ to ináč nepôjde, tak skutočne zvážim tú alternatívu toho trestného oznámenia, že nikto sa začne s tým veľmi vážne zaoberať. Pretože to nie je možné donekonečná... viete, napríklad, keď už oni sú takí múdri a tak posmešne sa vyjadrujú, tak nové teleso majú. Nové teleso, ktoré je ponad diaľnicu smerom na našu ulicu Sandrickú, na ulici Sandrickej, tak sa pozrite, ako odpratávajú z tých svojich chodníkov, lebo k týmto sa hlásia, lebo tie sú podľa vyhlášky, ako sa stávajú k tomu, ako ich čistia, vzime, kto ich čistí. Po celej dĺžke ich čistíme my od snehu a od všetkého. Oni majú problém to vôbec odhrnúť. Celé slávne vedenie a ešte vám napíšu takú blbosť, že to je ako... Je to, dokonca mi ešte pán predseda odpovedal tak, že to spájal s nejakým hlasovaním o najmä zdravotníckého zariadenia, lebo sa znižoval sa nájom z Volenskej nemocnici. No neviem, kde tí nemocní budú sa chodiť dávať ošetrovať, keď im tam zabijeme taký nájom. Veď pre Boha, veď tam sa tiež jedná o zdravie tých ľudí. A týmto a mne tam odpíše pán predseda, že možno keby som sa bol ináč zachoval, lebo ja som hlasoval za zníženie toho nájomného, lebo ten prevádzkovateľ jednoducho stál pred otázkou, buď sa mu upraviť to nájomné, jednoducho nebude za tých podmienok poskytovať zdravotnú starostlivosť. A kam tí ľudia, kam budú chodiť za zdravím? Potom sa budú tí ľudia chorí pýtať nás, čo ste robili? Vy ste nám tu neumožnili nejakú lekárskú starostlivosť alebo zdravotnú starostlivosť zo Zvolenska a spádovej oblasti. No ale to mi odpísal pán predseda na tento chodník. To, že napríklad sa 400 000 minulo niekde tam v Hornej Dolnej Vielšave na zamestnaných Rómov, čo pán predseda rozprával o nejakom projekte, ako ich bude zamestnávať a z rozpočtu regionálnej správy, za to by boli opravené a postavené takéto chodníky 3. A nemuseli by tu ohrozovaní ľudia. Tie peniaze takto ako keby vyhodené, pretože tam očistili nejaké kríky, čo s jedným mechanizmom, ktorý je na regionálnej správe, to spraví jeden zamestnanec za 3 dní. No ale takto efektívne nakladáme asi zdrojmi a potom mne niekto napíše takú blbosť na moju interpeláciu, ako mi prišla zo samosprávneho kraja. Tak to je ako... No... slušne povedané naštvanie. Takže sme stále v tej istej rovine čakateľov v podstate. Áno, som zvedavý. Samozrejme, že zase nejakým spôsobom ja sa pokúsim, aby toto sa odstránilo, ale... Ako... ako na vlastné náklady, myslím, mestské, sa pokúsite? Nie, to my nemôžeme investovať v cudzie majetku, to je zozáko. Ale havarijné stavy môžete, pokiaľ hrozí tam doslova ohrozenie, tam je nejaká klauzula? Áno, môže sa nakladať aj teda, aj sa môže zabaviť dokonca, nielen opraviť cudzí majetok, ale sa môže aj zabaviť v prípade havarijného stavu. Ale v tomto prípade na toto teleso ja nie som opravený vyhlásiť havarijný stav. To vždy daný správca, kde je to jeho kompetenciách. A samozrejme, že aj príslušný správny orgán môže vyhlásiť za také. Ale tak príslušný správny orgán, odbor cestnej dopravy, asi ich to nejak... Skutočne neviem. Z môjho pohľadu je to veľmi jednoduché, aby si naviedli na samosprávnom kraji realitu do majetku. Nie nejaké blúdy z roku 1942, alebo možno tam ešte títo privrženci tej našej štátnosti v tomto období, tí si tam síce zavesia možno len predstaviteľov, ale nech to radšej ani nikomu neukazujú tú projektovú dokumentáciu, z ktorou chodia a takto my to evidujeme a takto my to spravujeme a takto my to opravujeme. Na základe projektu mostného telesa z roku 1942, ktorý bol to je dnes, ja neviem, či títo ľudia to myslia vážne
seriózne, alebo tak, veď každý jeden tam z tých volených ľudí prisahal, že podľa svojho vedomia a svedomia budú zastávať tieto posty a tieto pozície volené, ale buď majú to svoje vedomie strašne nízke a svedomie strašne, strašne nečisté, pretože toto by nemohol byť ten výsledok. Lebo podobne, keď sa pozrieme, tak podobne vyzerá cestné teleso, ktoré je pri moteli. To už z jednej, z druhej strany, keď sa pozrie tie chodníky, ako vyzerá, to je tiež teleso samosprávneho kraja. Ja som zvedavý, dokedy budeme čakať, aby sa ten stav zhoršoval na týchto cestných telesách. Pritom odmietame na samosprávnom kraji nejaké štrukturálne fondy, fuj, Európska únia. Tak ja som im povedal, tak sa poďte pozrieť, ako vyzerá fuj z únie s rekonštruovaným mestským most. Pozrite sa o 80 metrov na mosty, ktoré sú vo vlastníctve mesta. Aspoň by ste sa trochu mali hanbiť, pretože mesto, ktoré ich vlastní, tak ich všetko takto zrekonštruovalo. Všetky takto zrekonštruovalo. Takže, ale viete, keď asi máme úplne rozdielne pohľady ako štatutári na to, ako sa máme starať o tento majetok, ako máme plniť si svoje kompetencie a povinnosti, ako máme na to získavať zdroje, skadiaľ máme na to získavať, aký to má zmysel. Takže budem v tejto vojne pokračovať ďalej. Dúfam, že sa tam nikomu nič nestane zatiaľ. Máme to zdokumentované a nejaké riešenie, aby sa ten stav nezhoršil, tam zabezpečím, ale ďalej budem presvedčať týchto ľudí, že to je ich povinnosť.